Opäť tu máme stredu. A ako už tradične naši opoziční politici z Hnutia Slovensko vysielajú vždy live, každý v inom dni samozrejme. No a dnes bude vysielať live práve špičkový Michal Šípoš, a to o 19:20 na svojom Facebooku. Michal ja som ho niekedy nazýval, že protikorupčný bombardér. On tak bojuje úpenlivo s korupciou, že som na neho priam hrdý. Je to vynikajúci poslanec. No a samozrejme Michal je aj veľký prínos pre našu krajinu, pretože každodenne poukazuje na nejaké korupčné kauzy alebo na nejaké škandály. Môžete mu písať pod jeho status otázky, no a Miško vám na ne veľmi rád bude odpovedať. Môžete sa ho pýtať na aktuálne témy, na témy aj tie minulé. No a nezabudnite ho sledovať. Ako hovorím, Michal je vynikajúci protikorupčný politik. To je jednoducho kvalita človeka a hlavne charakter človeka, a takýto charakter majú naši chlapci z Hnutia Slovensko. Všetci sú to protikorupční politici, a čo majú obzvlášť také cenné je to, že vždy hovoria pravdu a bojujú a hlavne za ľudí. Iným politikom ide samozrejme o moc. Možno niektorým o slávu, možno niektorým, neviem, o popularitu, o iné veci. Možno o bohatstvo. No ale títo naši chalani sú výnimoční v tom, že sú poctiví, čestní, pravdovravní a hlavne proľudskí. A to myslím chalanov z Hnutia Slovensko. Týmto sú známi, že bojujú za naše hodnoty, za hodnoty nás, obyčajných, normálnych ľudí. Uvidíme, že aké témy nám Michal prinesie. No a vy, ktorí nemáte Facebook, tak ja potom to jeho liveko dám sem na YouTube. Môžete si ho pozrieť. Nezabudnite 19:20 dnes v stredu.